Mať krásny, úplne nový rodinný domček alebo bytík v lokalite naproti Zadielskej doliny. Na úpetí prenádhernej prírody Národného parku Slovenský kras je iste vytúženým snom mnohých obyvateľov tejto lokality. A ešte väčším snom by mohla byť myšlienka pre developera takúto lokalitu s domčekmi a bytmi postaviť a vytvoriť tak niečo krásne, čo by tu vo ňom ostalo a ľudia by sa z toho tešili. My také čosi pre developera, ktorý by sa toho vedel zhostiť, prinášame. Poďte sa na to pozrieť spolu s nami. Vítajte. Lokalita známa prenádhernými scenériami. Je ideálnym miestom na dlhé pešie, ale aj cyklotúry. Známa úchvatnými panoramatickými výhľadmi z náhorných plání takmer panenskej prírody. Kde sa budete kochať výhľadmi na okolitú prírodu a na Turňanský hrad, pretkaný históriou a povesťami zo stredoveku. Sa nachádza táto úchvatná, rovinatá a veľká parcela o výmere skoro 3,6 hektára a ideálnych rozmerov pre developerský projekt s pozemkami pre rodinné domčeky alebo možno aj pre pár bytových domov. A keď by ste sa pozreli na katastrálnu mapu, uvideli by ste taký úzky, 10 metrov široký susedný pozemok ťahnúci sa pozdĺž celého toho nášho veľkého pozemku. Patrí Slovenskej republike. A to je nezanedbateľná výhoda, s ktorou developer alebo jeho urbanista už budú vedieť patrične naložiť. Celý tento pekný pozemok poskytuje skvelé urbanistické riešenie budúcich domov tak, aby boli orientované od východu na západ. A teda slniečko bude krásne presvetľovať ich budúce izby a terasy po celý deň. My sa teraz prechádzame po novej asfaltovej ceste podobného už vystavaného projektu, plného utešených novostavieb rodinných domčekov, ktorý môže poslúžiť developerovi ako taká malá inšpirácia. Dokonca sa im tu podarilo postaviť aj také dva bytové domy s lóžiami a parkovacími miestami, z ktorých sa tešia miestni obyvatelia. A budú sa tešiť aj z tých vašich, keď sa ich postaviť rozhodnete. Modernú a krytú autobusovú zastávku tu máte povedľa tiež, odkiaľ chodí autobus do Moldavy, ale aj do Košíc, ak by bolo treba. Navyše všetky inžinierské siete od elektrickej energie cez obecnú vodu a kanalizáciu, aj zemný plyn, dokonca aj optický internet sú tu hneď vedľa, nedaleko samotného pozemku. Obec by bola tomu pozitívne naklonená, takže záleží len na vás, či táto myšlienka urobiť z tejto parcely pozemky pre rodinné domčeky a bytové domy, alebo ich rovno postaviť zaujme aj vás. Mne sa táto myšlienka celkom páči, tak ak aj vám tiež, zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne ukážem a prejdeme si spolu podrobnosti. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívanú investíciu.